Pojďme to uhádnout. Ak se vám bude darit, vyberte si někoho, kdo toto kolo začne. Maroš. Ježišmarja, to jsem zaskočený. Ďakujem za dôveru. Si si išiel dáfnout, čo? Áno, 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 áno. Vieš čo, podľa mňa on robí klimatizácie. Bo keď máš klimatizáciu, ti povedia, neotvárajte okna. Mhm, ale to je logické. Netreba ty, to otvárať. Ale... To je silná, daj to na prvú. A toto si ako prišiel. A budeš správať. Len tak z hlavy? Ale tak ma to napadlo. Dobre, dobre, dobre. Nebo začína byť teplo. Daj to na prvú. Fakt? A budeš správať. Jasné. Daj. Keď to dáš, si ho znervoznil ešte viac. Počkaj, dáme mu hopla, niekde to dá. Toto je výborné. Pinko, kde ťa uhádzaš, nekto asi správať. Toto je, ale že, Maroš, ak to, normálne ti dajú hobla, poď. Čo, nechcem hobla. No, no ale už si byli. Pozri, presa si sám seba. Wow, tak ja by som sa mohol rozpadnúť. Dáme pozor, dáme mu hobla. Nie, ale nie, no, podľa mňa si zaslúži, zaslúžiš. Ja mu dám sám. Poď. No, možno dať buď hobla alebo horálku, čo chce. Počkej, hobla, ale je taký španielského hobla, tože olé. Té dedičstvo. Olé. Najlepšie, keď požiarníci chytajú, vieš, tých, čo skáču pri horiacom... Je to zlý. Z piatého poschodia. Olé. No poď, Maroš, daj to. Bude hobla, teším sa na to. Tak ale keď na začiatku dali, že ja v plavkách nepracujem, je to umývač aut, taký nezmysel, tak toto môže, netreba to otvárať, on robí klimatizáciu. Jasné, že to nie je nezmysel, to je celkom logické, lebo robí klimatizáciu. V plavkách pracujú. Dajte mu hobla. Fakt? Dajte mu hobla. Neverím, to vážne. Dajte mu hobla. Musíte mu dať. Nie, dajte mu hobla. Nebol jingle, taký jingle nebol. Najprv hobla! Uhadol? Nie. Čo? Uhadol? Tak nie. Bože. Chvála Bohu. Škoda. Ty to traja hobla, tak som mŕtvy. Vlado, počúvaj, toto mi nerobeš.